Pri príležitosti osláv 15. výročia založenia Univerzity svätého Cyrila a Metoda sa konalo niekoľko zaujímavých podujatí. Jedným z nich je aj medzinárodná odborná konferencia Fórum inovatívnych myšlienok, ktorá sa uskutočnila v priestoroch hotela Holiday Inn. Konferencia bola záverečným bodom projektu Vytvorenie slovensko-českého klastra pre podporu inovatívnych a zelených technológií v cezhraničnom regióne. Vznikla v spolupráci s Krajskou hospodárskou komorou Jihomoravského kraje a Slovenskou agentúrou pre rozvoj investícií a obchodu. Tematicky bola zameraná na trvalo udržateľný rozvoj regiónov a podnikov pomocou inovatívnych a zelených technológií. Reagovala na celosvetové trendy v oblasti propagácie zeleného rastu, zelenej ekonomiky a zelených technológií. Podstatu fóra vyjadril doktor Milan Rajčák z Fakulty masmediálnej komunikácie. V oblasti spolupráce s firmami vidí aj priestor pre uplatnenie sa študentov. Aj keď sme teda na pôde Fakulty masmediálnej komunikácie, chceli by sme, aby sme využili svoje možnosti, svoje schopnosti propagovať túto myšlienku, predovšetkým zelený rast, predovšetkým zelený marketing využívať skutočne v praxi, nielen v teórii, a hľadáme nejaké spôsoby zosieťovania možnej spolupráce univerzity, podnikateľského sektora, verejného sektora a obcí. Účastníci diskutovali najmä o možnostiach zavedenia inovatívnych a zelených technológií do podnikania. Riešenie ekologických problémov súčasnosti vidia odborníci vo využívaní alternatívnych zdrojov energie. Spoločenská zodpovednosť je podľa nich cestou k rozvoju a efektívnemu podnikaniu. Podnikateľské vízie v oblasti šetrenia energie predstavil projektový manažér spoločnosti Nová energia. Je to o nejakom sieťovom alebo o nejakom networkingu medzi nami ako finančným investorom, ktorého zaujíma uplatňovanie nových technológií do praxe, a tým spojiť sa s rôznymi tepelnými hospodárstvami, ktoré sú na Slovensku, či už v priemyselnom odvetví, alebo aj v tom municipálnom odvetví, kde je možné inovovať a rekonštruovať rôzne tepelné zdroje, ktoré sú na Slovensku, s tým, že sú ekonomicky výhodné pre obidve strany. Zástupkyne Krajskej hospodárskej komory Jihomoravského kraje sme sa opýtali, ako hodnotí spoluprácu so Slovenskou republikou a Fakultou masmediálnej komunikácie. Při zpracovávání projektu, už té projektové žádosti, jsme navázali takové dobré kontakty. Řekla bych, že v současnosti, kdy končíme ten projekt, tak už jsou to i taková ta osobní přátelství. Celkem se nám spolupracovalo dobře. Dovedli jsme si vycházet vzájemně vstříc i napríklad pri zmenách harmonogramu a jednotlivých aktivít. Fakulta masmediálnej komunikácie sa podieľala na šírení inovatívnych myšlienok a oboznámila verejnosť s možnosťami vývoja. Formou tejto konferencie opäť ponúkla priestor pre prepojenie teoretickej a praktickej sféry.